Dovolte mi, aby som privítal aj nášho prvého hostia, ktorým je pán Miroslav. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Zdravím vás. Pán Miroslav je, ja som to avizoval, sa mi zdá, že minulý týždeň, pán Miroslav je Slovák, ktorý nejakých 15 rokov robil taxikára vo Viedni a to mesto poprvé pozná a predpokladám, že bude dobre poznať aj skladbu a obyvateľov toho mesta. Takže nie je to človek, ktorý tam si išiel nakúpiť alebo išiel na kávu niekde. Presne. A kedy ste vy skončili to taxikárčenie, pán Miroslav? Viete čo, 4. februára minulý rok. Minulý rok. Takže ste ešte zažili aj tú novú vlnu migrantov, nie len tých starých. Ja som to zažil už od leta, vlastne od jary 2015. Dobre. A už to ma dohnalo sa s tým vlastne zaoberať. Viete, akože bolo mi to najprv, som sa tak o tú politiku nezaujímal. No a vlastne táto imigrácia ma donútila vlastne hľadať a pátrať, dostať sa ku koreňom, že čo za tým stojí. No dobre, a teraz bavme sa, lebo tam sú teda dva druhy migrantov. Jedni sú, čo tam prešli dávnejšie, povedzme, sú tam aj druhé generácie, tretie. A potom je táto čerstvá krv týchto pigmentiákov teraz. Takže aký je medzi nimi rozdiel? No viete, ja som tam už bol od 90. roku. Pracoval som vo všelijakých firmách, robil som kadečo. No a tá prvá vlna, taká veľká, bola v tých 90. rokoch, keď bola tá vojna v Juhoslávii. Tam prišlo strašne veľa proste Bosniakov, Srbov, hej. No a toto, čo sa teraz dialo, to bolo, dá sa povedať, že drastické, pretože to bolo vidno aj na tých zákazníkoch, že sa začali polarizovať. Každý druhý, každý tretí zákazník sa proste, to bola aktuálna téma, hej. Takže... Akože teraz sa bavíme o Rakušákoch, ktorí sa bavili o týchto veciach? Áno, aj o Rakušákoch, aj o iných, proste bola to hlavná téma, takže viete, taxikár má kontakt s tými zákazníkmi, hej, a 90% tých zákazníkov, oni len nesedia len tak v aute, ale chcú sa baviť, chcú sa proste rozprávať, komunikovať. Takže tieto problémy, čo majú ľudia osobné, proste s tými problémami sa zdôverujú taxikárom. Dobre, a čo teda, bavme sa teraz o Rakušákoch, o bielých Rakušákoch. Akým spôsobom oni vnímajú toto? Tak to vám poviem, začnem s tým pozitívnym. Tí starší, tá staršia generácia, napríklad keď som od opery, v nedeľu býva vždy nejaký koncert alebo nejaký bál. V nedeľu, keď som dostal nejakú staršiu pani, čo som dostal niekoľkokrát za noc, hej, tak tí starší ľudia majú znalosti o histórii, o zemepise, hej, proste 90% ľudí vždy, väčšinou sa ma opýtali, že odkiaľ som. Keď som povedal, že Slovák, tak poviem príklad, že staršia pani, Slovák, super, vedela, že hlavné mesto je Bratislava, vedela mi povedať, že vo Filharmonii je 11 Slovákov. Proste títo starší ľudia, dá sa povedať, že chválili Slovensko, Čechy, Maďarov a tak ďalej. Kdežto táto nová generácia, to je úplná katastrofa. To je sila. Nová generácia bielých Rakušanov. Áno, áno. Oni nemajú rešpekt, sú drzí, arogantní, proste často sa mi stane, že neviem, ako to mám povedať, že sa mi vygrcali v aute, a to takým štýlom, nie, že mi povedal, že zastaňte, hej, ale normálne počas jazdy ešte strčí prst do ústa, no proste na podlahu sa mi vygrcal. Alebo lepenie žuvačiek, poškodzovanie proste interiéru v aute, to je úplne bežná vec. Hej. A to správanie, to je proste fakt katastrofa. Ja som mal veľakrát, sú doslova také skupiny, to by ste neverili, že sú skupiny, ktoré sú zvyknutí, proste oni sú zvyknutí jazdiť autom s tým, že nemá ani cent, on prepije všetko, hej, do posledného centu a on vedome si nasadne do taxíka s tým, že proste vie, že on proste počas jazdy
bude dovtedy sekírovať taxikára, že dá mu potom nakoniec vinu, že on to tak povie, že vo fastu ojda. On tak povie, že proste, že kde ma akože vozíš všelijakými obklukami, aby mal dôvod, aby mohol vystúpiť. Hej? A oni vlastne takto, to je taká veľká skupina, že oni vlastne takto robia, čo som si všímal, že on proste vystúpi na pol cesty, stopne si ďalší taxík a toto isté spraví aj s druhým taxíkom. A takto sa dostane vlastne zadarmo domov. Toto sa mi stávalo denne. Každú šichtu. Hej, takže a čo sa týka názorov na politiku, hovorím, totálni neoliberáli, americkí. Aj starí, aj mladí. Hovorím o tých mladých teraz. Hej. No a ďalšia vec. Poviem vám napríklad jeden zážitok, čo sa týka aj imigrácie. Nasadli mi 2 kočky, Rakúšanky, sadli si za mňa. Hej. A len tak jedným uchom som započul, že sa bavia o utečeneckom tábore v Traiskirchene. Nepočul som celú debatu, hovorím, ja som sa venoval jazde, no a potom na pol cesty jedna z týchto 2 kočiek vystúpila. No a nedalo mi to, tak som sa jej opýtal, že čo, ako v Traiskirchene, tak ona mi hneď povedal, že nechce sa o tom rozprávať, že proste to je haklivá téma. Tak dobre, tak som sa venoval jazde ďalej a potom časom sa sama začala o tom sama rozprávať a vysvetlo, že tam bola znásilnená 4 emigrantmi. Ona tam vlastne išla dobrovoľne, mala nejakých 22-23 rokov. Išla tam robiť pre Červený kríž s tým, že pomáhala s oblečením, pomáhala so stravou. No a videl som na nej, že je dosť frustrovaná, hej. No ale do detailov mi to nechcela hovoriť, no ale povedala mi to, že to chcela vlastne oznámiť. Hej. Chcela to oznámiť, lenže tá šéfka a tí spolupracovníci, kolegovia ju prehovorili, že by to bola strašná aféra, že nie. Tak ju nakoniec prehovorili a ona zostala proste v tom, že nič neriešila. No ale viete, čo je čerešnička na torte, že ona sa ich ešte aj naďalej zastáva a naďalej tam pracovala. Hej. To je úplne, ja to považujem za choré. Hej. Takže toto každý normálny človek si vie vytvoriť obraz o tej zmagorenej generácii. Hej. Takže 90%, čo typujem tých normálnych, čo sa vedia dívať triezvými očami na veci, bolo fakt málo. Veľmi málo. Hej. Väčšinou som mal, hovorím, úplne bežné bolo, že mi sadli 2 do auta a rozprávali sa po anglicky. A pritom boli to Rakúšáci. Hej. Hovorím, arogancia, drzosť, agresívny, proste namyslený. Veľakrát to končilo tak, že viete, no oni vedeli si uvedomiť, že čo si môžu dovoliť, pretože čo sa týka legislatívy v Rakúsku, tie zákony sú také, že Rakúšáci majú zviazané ruky. Hej. Napríklad, keď máte zákazníka a on nezaplatí a ujde vám, tak vy ho môžete naháňať, ale nemôžete ho chytiť. No ale políciu môžete zavolať, nie? Prosím? Políciu môžete zavolať, ale... Viete čo, ja som sa s prepáčením nesral s tým. Hej. Ja som športoval kedysi, ja som vždy do roboty išiel v teniskách, maratónkach a vždy proste som sa rozbehol. Koľkokrát viete, čo bolo tých prípadov? Ja za tých 15 rokov možno 50. Proste som ho chytil, zvalil na ulicu a držal. Hej. A keď sa mi dalo, tak som volal. A keď nie, tak som čakal, že niekto išiel okolo idúci a automaticky zavolal ten policajtov. No ale väčšinou to dobre dopadlo, hej, lebo ja som bol v práve. No, lenže hovorím, oficiálny zákon je taký, že zákazník, ktorý sa vezie vo vašom aute, váš môže poklepkať po pleci, áno, hej, že túto zastavte alebo niečo podobné, ale vy sa ho nemôžete ani dotknúť. Tam neexistuje, že slzák alebo bejsbolka ako na Slovensku alebo nôž, to tam neexistuje. To ako náhle, že vám zistia pri nejakom konflikte polícia, že máte nejaký slzák alebo nôž, tak koniec. To hrá proti vám. No dobre, ale ja to považujem za nepochopiteľné, pretože taxikárčenie, obzvlášť v noci, to je jedno z najnebezpečnejších povolaní. No vedie. Rozumiete, poprvé máte hotovosť, po druhé ste tam sám a po tretie ten fešák je za vami, ani ho nevidíte poriadne.
Čo sa týka tej hotovosti, tam je taký zákon, ktorý hovorí, taxikársky, že vy nesmiete mať pri sebe viac ako 50 eur. Taký je zákon. Hej. To proste máte povinných 50 eur ako Wechselgeld na rozmenenie, ale viac hotovosť. Keď proste sa vám niečo stane, že ste boli napadnutí, hej, tak už na súde vám budú vyčítať, že prečo ste mali toľko, však ste vedeli, že ste ohrození, že proste ste v riziku. Takže no dobré, a čo máte? Máte 1-2 ritá, ja neviem, na výzbier máte povedzme 80-100 eur. A kde teraz ty máte utekať? Ja som to vždy musel schovávať, proste kade-tade do kufra, alebo do ponožky. Vždy som proste rátal s niečím, lebo hovorím, ja keď som išiel, možno, že to niektorým poslucháčom bude smiešne, ale ja keď som išiel do nočnej, ja som sa normálne modlieval, aby som to prežil. Dobre, takže hovoríte, že medzi tými liberálmi, teda medzi tými mladými sú viac tie liberálne názory a tí starší teda čo hovoria na imigrantov? V živote som nemal, no tí starší sa sťažujú. Poviem vám ďalší zážitok, napríklad od Marriotu, hotel Marriott, som dostal jazdu na letisko. Nasadol jeden starší pán, ten si sadol vedľa mňa a jedna staršia pani, proste povedali mi letisko a tak ďalej. No a cestou proste sme sa, neviem, či oni sa mne prihovorili, alebo ja im. No a vysvetlo, že oni sú z Frankfurtu, hej. Starší pár, okolo 70 rokov. No a už to bolo v tom štádiu, že už som sa začal o tú imigráciu zaujímať, tak ma to zaujíma, že aká je situácia, čo sa týka imigrácie vo Frankfurtu. Neuveríte, ten chlap sa rozplakal. Normálne sa rozplakal, hovorí, že oni sa normálne boja ísť do obchodu. A z ich činžáku, že polovica rodín, že sa vysťahovali. To im tam nasáčkovali imigrantov? Údajne hej, no. Údajne hej. Nie, že nasáčkovali, to nie. Tí ľudia, čo tam bývali, proste to už nevedeli v tom meste vydržať, tak ja neviem, kam sa vysťahovali. Oni sami nevedeli, že kam. Zostali voľné tie byty. No, že proste, že sa boja ísť, proste večer to už vôbec nehrozí, ale že aj cez deň, že sa boja chodiť proste do tých obchodov, hej. Že proste tí imigranti ani proste neplatia, oni prejdú cez kasu len tak, proste to takto mi to rozprávali. A ten chlap 70-ročný sa rozplakal. Normálne sa rozplakal, keď mi toto rozprávali. Celú cestu mi rozprávali zážitky. Že to je choré, no. No, toto ma mrzí, že veľa ľudí na Slovensku, keď mám okolo seba veľa priateľov, viete, že sa ich to netýka, hej, že sa ich to netýka, ale keď si zoberiete, že Rakúsko je niekoľko desiat kilometrov od nás a tam to proste vidím, hej, a neuvedomujú si to, že Európska únia vlastne tými kvótami, oni budú nám ich sem dávať tiež, pretože oni budú tu mať tiež 920 eur mesačne ako Rakúšáci. V každom členskom štáte budú dostávať stejné dávky. Hej? Takže tým utečencom je vlastne jedno. A Slovensko je prakticky pekná krajina, máme tu pekné ženy, takže im to je jedno, kde budú. Hej? A toto si Slováci neuvedomujú. No dneska sa Fico vyhrážal, že neexistuje, veď my sa potom na to pozrieme. Dobre, dobre, určite medzi týmito ostatnými, jak sú mladí liberáli, toto určite ste vozili aj nejaké menšiny, či už migrantov, alebo aj nejakých homosexuálov a takýchto. Tí sa jak pozerajú na tieto veci? No viete, no tak keby som to tak rozdelil do tých kategórií, tak najhorší zákazníci boli Afričania, hej, čo sa týka, veľa ich je tam z tých stredoafrických štátov, najviac z Nigérie. Tí sú najhorší, tí sú proste. To už keď mi nasadol Afričan, hej, to proste keď som odmietol Afričana, tak hneď začal po mne vykrikovať, že som rasista, hej, ale ja proste som nechcel mať problém. Lebo ako náhle mi nasadol Afričan, hej, už som vedel, že už bude vyberať nejaký problém. A som len počas jazdy čakal, kedy začne. Hej, proste bola to úplne primitívna cesta od Westbahnhofu po Gürtli až po Beaufort, ktorý sa tiež nachádza na Gürtli, hej. To je proste priama cesta. A on začne vymýšľať, že ho vozím kade-tade. Hej, len kvôli tomu, aby proste nemusel zaplatiť. Viete, oni majú peniaze, on má peniaze, ale oni proste taxikárov považujú za tú najväčšiu spodinu. Hej. Oni nerozmýšľajú, že aj taxikár má deti alebo povinnosti, platby, hej.
Oni proste úplne bežne sa mi stalo, buď nezaplatil vôbec a ušiel, alebo bolo, dajme tomu 15 eur a povedal, ja mám 10 eur. Hej? Toto poviem vám, že napríklad sa mi stalo, že povedal, že ja mám len 10 eur, že zoberieš ma do Beaufort a hovorím, že dobre, ale pritom som vedel, že to stojí 15 eur. No a keď sme tam prišli, otvoril peňaženku a mal tam 2,50. Hovorím, však si hovorí, že máš len 10 eur. Však dohodli sme sa na 10 eur. A toto oni robia, rozumiete? To je sila. A to isté takisto sú aj takí istí, sú aj taxikári, čo sú z Nigérie, oni jazdia agresívne, proste do jednosmerky, len za každú cenu, aby získali zákazníka. Viete, čo sa stalo? Kedy to bolo 2016, niekedy v lete, pri opere bola skupinka, že kývali na taxík. Lenže pri opere strašne veľa, to je taká veľmi frekventovaná ulica, tam krížom krážom chodia taxíky. Hej. Tak proste bola skupinka, dve dievčatá, jeden chalán, mala zdvihnutú ruku, že zastavuje taxík. No lenže tam bolo veľa taxíkov a zo všetkých strán proste pridali plyn taxikári a väčšinou to boli Afričania. Tam, neviem, jeden Afričan dostal, neviem, asi 10 rokov basy za to. On normálne jeden ju prešiel. On normálne v tom zápale, že ju chcel vlastne získať ako prvý, tú zákazníčku, tak ju normálne prešiel. To bolo niekedy v lete 2016. Vidíš, Ľubo, to sú služby. No. Dobre. To sú obetaví taxikári. Áno, tak veľmi chce zákazníka. Dobre. Až mu ide o život, teda zákazníkovi. Čo tieto sexuálne menšiny? Jak to tam vyzerá s nimi? Toto som sledoval, že to bolo s každým rokom horšie a horšie. A všímal som si, hlavne v 6. becírku, tam, kde je Vintal, tam vlastne to je tečie, to je Vínoflus. To je taký potvočík, ktorý vlastne tam je U4 ide, hej, tam býva ten taký vychýrený nášmark, blší trh. Neviem, či to poznáte v 6. becírku, je to nedaleko Karlsplacu. No a tam je v celej Viedni asi 30 lokálov lesbických a homosexuálnych a takýchto. A len v 6. becírku je asi 12. Hej, v tomto okolí. No, poviem vám taký zážitok, neviem, či môžem takto rozprávať. Mal som 2 homosexuálov vzadu a počas jazdy. Jeden tomu druhému začal dávať orálny sex. Rozumiete? To už je síla. Oni nemajú vôbec rešpekt. Hej? A čo som si všimol, že oni to, keď sa nikto nedíva, napríklad sú normálni, hej? Ale keď už proste, keď vidia, že cítia, že ich niekto sleduje, tak vtedy sa začnú boskávať, obchytkávať, ako keby proste silomocou chceli proste tú ich chorú ideológiu prezentovať. Rozumiete? A ďalšia vec, hej, keď vyhrala Conchita Wurst, hej, tak, vyhral, no, tak vtedy to bola strašne brutálna vlna, hej, proste každý sa mi stalo veľakrát, že som v aute viezol 2 týpkov, ktorí boli takisto oblečení, proste vyzážou úplne takisto, že bradá, dlhé vlasy, hej, na nich sa, na neho alebo na ňu sa chce každý podobať, hej. A čo sa týka Prečo? Prečo? Nespýtali ste sa ho, že počúvaj... Normálne prečo? Na školách, na ZDŠkách, proste tie deti, to je úplne choré, tie deti sa chcú na ňu podobať, tak už proste mali na karnevaloch, som videl nejaké fotky z nejakého karnevalu, každé druhé dievča bolo proste tak namalované ako Conchita, to je choré na ZDŠkách, hej. Ale nie sa čomu diviť, proste Conchita v tom období, keď som pracoval ešte, tak bola vylepená všade. Robil reklamu na Austria Bank, robil reklamu na šminky, robil reklamu na T-com a ešte ho pozývajú ešte aj do diskusí s politikmi, to už je choré. Hej? Ale dobre, ale počúvajte ma, pokiaľ budú teraz retro v kinách dávať Vinetua a bude vylepený všade jak po celej Bratislave, to znamená, že ja si budem na seba dávať úzdu jak Hatátitla, lebo je všade na plagátoch. Ako, rozumiete, jedna vec je, že ho všade vylepel, lebo však samozrejme ho pretlača tento dekadentný systém, ale na druhej strane, prečo by som to musel robiť? To je vždycky na tých ľuďoch, to je ich rozhodnutie, rozumiete? To nie je, že teraz prišiel policajt, dal mu pištol k hlave a povedal, že no a teraz budeš tak chodiť oblečený ako Conchita. Rozumiete, tí ľudia to sami robia, toto je ich rozhodnutie.
Tak preto mi ich ani nie ľúto vôbec. Jasne. Je to od malička sú tak vychovávaní, viete, no Rakúšáci sú takí, oni sú zvyknutí, tam je taký trend, čo som si všimol už od 90. roku, ako tam robím, oni hlušia celý rok, hej, ťahajú 12 aj soboty, hej, a berú si len týždeň dovolenky. Oni pracujú proste ten matrix, hej, ten konzumno-materialistický matrix, čo tam panuje, to je fakt sila. Oni proste robia len na výdavky, na to, aby mohli splatiť požičku na auto, aby mohli splatiť požičku na to. Hej. Ja som kvôli tomuto stadia odišiel, lebo Slovensko ešte ako také, že sa drží tých starých zásad, ale ako vidím, tak to speje k tomuto stavu aj u nás. Je to choré. No, asi by som nemal z toho, ja si myslím, že Slováci majú viac pod čapicou než na západe. Otázka je to pravda. No. Ja hovorím, ale bavím sa o Slovákoch, ktorí sú tu dneska, ja neviem, za ďalšie 2 generácie, čo tu tieto tódové Dobre, a teraz v noci, ako je to teda v noci v tej Viedni? Je to bezpečné, alebo sú tam nebezpečné štvrte, alebo celá Viedenie ako taká, že nie je moc bezpečná? No to sú 3 otázky. No. Takto. V noci je to tak, že v noci je to oveľa nebezpečnejšie, ale na druhej strane zarobíte viacej, lebo tí ľudia jednak no vtedy ešte keď som robil, tak nejazdia autobusy, nejazdia električky, hej. Metro už potom začalo jazdiť, predtým ešte nejazdilo, ale potom v tých posledných 3 rokoch začalo už aj v noci jazdiť, cez víkend hlavne. Takže mesto je, dá sa povedať, veľká metropola multikultúry a proste ešte aj v pondelok sú tam proste podniky, ktoré sú otvorené, takže to mesto žije, hej. To mesto žije a máte väčší predpoklad jednak, že viacej zarobíte a druhá vec je, tá premávka je menšia. Takže keď dajme tomu, že z 19. becírku idete do 10. becírku v noci, tak vám to trvá 10 minút, kdežto cez deň, keď idete v zácpe, tak to môže trvať aj 3 hodiny. To znamená, že keď robíte jednu šichtu, tak dostanete cez deň maximálne 4 jazdy. Kdežto v noci dostanete aj 30-40, lebo to stíhate, lebo sú cesty voľné. Takže ten kšeft je lepší. No ale čo som si všimol už v tých posledných rokoch, Rakúšáci to už, akože taxikári rakúsky, to už vôbec málo kedy uvidíte v noci taxikára, hej, Rakúšáka. Keď idete na Švedenplatz, tam kde je Bermuda, tam je taxištand, to je jednosmerka vlastne, tam je po obidvoch stranách taxištand, kde sa zmestí aj 20 taxíkov, tam nevidíte jedného Rakúšáka alebo nejakého iného. To proste to je, tam majú monopol Egypťania, hej. A tam, keď príde niekto cudzí, nejaký iný taxikár, hej, keď sa zaradí, zrazu vás niekto predbehne a keď vy vidíte z auta, že čo ma predbiehaš, tak hneď vyskočia 4 a 5 Egypťania a hovorí, však on bol pre tebou. Rozumiete? Takže tam panuje taká hierarchia, hej, proste aj pred niektorými hotelmi. No už keď som pri tých hoteloch, tak tam je dokonca taký systém, že ten portier, čo uvádza vlastne tých zákazníkov, tých ubytovaných von, čo im pomáha s kuframi, tak on kasíruje od týchto Egypťanov 10 eur. Za to, že on im dohadzuje dlhé štreky, letisko alebo proste nejaké dlhšie štreky. Hej, to je proste, je to mafia, no. Ale veľa ľudí si myslí, že v Rakúsku není korupcia. V roku 2015, koncom roka, začiatkom 2016 bola veľká aféra, väčšinou týmto Afričanom, čo nevedia ani po nemecky, hej, tak čo boli z komisie skúšobnej, 2 alebo 3, 5 rokov predávali licencie, hej, kdežto hovorím, v Rakúsku to je iné ako u nás. Tu si vybavíte živnosť, nejaké veci vybavíte a môžete jazdiť, kdežto v Rakúsku musíte, lebo to patrí pod ministerstvo, pod hospodársku komoru, musíte absolvovať kurz, absolvovať testy a skúšky aj ústne z 8 predmetov, kde je aj pracovné a sociálne právo, čo sú len paragrafy, tenká knižočka. Ja, čo som prepadol, hej, čo viem perfektne po nemecky, tak som prepadol. A neverím, že títo Afričania, hej, ktorí nevedia ani ceknúť po nemecky, hej,
že to spravia. Takže sa prišlo na to proste tam zavreli asi 5 osôb, dokonca niektorých aj z dopravného inšpektorátu, že proste korupcia predávali taxišajmy, hej, licencia, väčšinou týmto Afričanom. Hej. No a to je to, že vlastne títo klienti, aj Rakúšania, hej, celkovo, všeobecne myslím, že proste títo Afričania ako taxikári veľmi špinia meno tým ostatným taxikárom. Takže títo klienti, zákazníci nás strkali pod jednu deku. Rozumiete, že proste preto sa ku nám tak všetci správali. Proste hovorím, taxikár vo Viedni je tá najväčšia špina. Doslova do písmena. Hej. Dobre, ešte poslednú otázku vám dám. Čo Slováci, Slovenky, ako to tam vyzerá? Chodia, sú tam, rozprávali ste sa s nimi? To som si aj myslel, že to by bola taká najzávažnejšia téma. A to, ako proste Slovenky, ktoré proste dovršia 18 rokov, hej, vypadnú zo Slovenska, nevedia po nemecky, väčšinou sa učia na školách angličtinu. No lenže títo Turci, čo majú tieto lokály, takzvané Tischmädchen lokály, Tischmädchen znamená stolové dievča, ale to sú akože tie spoločničky. A ako to funguje? To je taký proste kafečko, treťotriedne kafečko, kde proste má majiteľ, si tam dá nejakých 6-7 báb, pekných Sloveniek, hej, ktoré sú tam celú noc, on ich za to platí, majú tam fixum 20 eur gážu. No a plus majú percentá z toho, čo vypijú so zákazníkmi. Takže tým pádom si vlastne majiteľ môže zvyšovať ceny. Chodieval som niekedy do takýchto lokálov, lebo som mával také stále zákazníčky Slovenky, ktoré sa chceli len so mnou voziť, pretože som bol seriózny a bol som Slovák. Tak som sa do toho som do toho videl, aj keď som ich čakával proste pred lokálom. Takže oni majú tých 20 eur majú fixum, hej, a proste v lokáli, kde stojí pivo 7 alebo 8 eur a oni ešte z toho majú percentá, hej, takže oni nepriamo vlastne robia lacnú prostitúciu, tak sa to dá povedať. Počkajte, to je alebo nie je? Toto, čo popisujete, nie je prostitúcia? Takto. Ja vám poviem takto. Ono to je len začiatok, ono to len tak vyzerá, ale keby ste videli zákulistie na tých záchodoch, čo sa deje. Hej. Tam chodia väčšinou zákazníci tureckí alebo Albánci. Hej. No a keď už tam príde nejaký zákazník a proste páči sa mu kočka, pozve ju, hej, ona už je naprogramovaná, ona už vie, čo si má objednať. Väčšinou si objednávajú pikolo, ktoré v obchode stojí nejakých 8 eur a on to tak predražuje, že to stojí 30 až 40 eur. Hej, takže ona má z toho pikola aj 5 eur. No ale keď už ten zákazník tam chodí za ňou každý deň, tí Turci sú takí, že on proste bude chodiť dovtedy, pokiaľ ho nedostane. Hej. A som veľakrát videl v aute, aj som proste počul rozhovory, že to je úplne choré. Oni, tie baby, oni ich vedia tak zmanipulovať, hej, mentálne, že oni sú z tých Turkov a Albáncov úplne hotové. Takže a poznal som asi 8 takých lokálov, ale je ich určite viacej vo Viedni. Hej. A v ani jednom som nevidel iné proste baby inej národnosti, len Slovenky. A toto ma dosť znepokojovalo. Viete, že oni doma povedia, že robia upratovačky, alebo čo ja viem čo. Hej, dokonca mal som taký prípad, že jedna kočka sa u mňa mesiac schovávala, pretože robila v takomto zariadení. No a oni už potom chceli viacej a viacej, zobrali jej dokonca pás. A bála sa proste, chcela niekde pracovať, domov nemohla ísť, lebo doma povedala, že robí upratovačku. Takže poprosila, aby som ja jej niečo hľadal, niečo normálne, že vtedy to bolo tak, že čo sa týka Gastgewerbe, hej, pohostinstva, nedostávali Slovenky povolenie. Aj keď sme boli v Únii, ešte nedostávali. Hocičom dostávali, to, čo sa týka pohostinstva, nedostávali. Hej? Lenže títo Turci a Albánci proste, oni ich zamestnali. Im to nevadilo, že nevie po nemecky. Im to nevadilo. Hlavne, že bola pekná, že bola mladá. Proste. Veľakrát, keď som jazdil, tak som rozmýšľal, kurník, zoberiem nejakého novinára a že ho povozím aj s kamerou a že proste, že to zverejním. Že veľmi veľakrát ma to cúkalo, viete, takéto veci, že
Dobre, Ľubo, máš nejakú otázku na pána Miroslava? Na záver by som dal jednu otázku, to súvisí s tým, čo ste teraz povedali, že nejaký novinár, ale nie z vašej iniciatívy, to by malo byť z iniciatívy slovenských novinárov, ktorí tiež musia vedieť o tom, čo sa deje, pokiaľ ide o tureckú, albánsku mafiu a slovenské dievčatá naivné. Stretli ste sa s tým, že by ste v médiách čítali o týchto veciach, čo ste vy prežili v tom taxíku? Vôbec. Toto je čiže chore. mainstream o tom, či tí novinári to nevidia, alebo nechcú. Že bývame, ja neviem, niekoľko desiatok od Rakúska a oni nepovedia nič. Oni len rozprávajú, že musíme sa podobať západu, ako je v Rakúsku dobre, hej. Ale túto čiernu stránku, ktorá by naozaj tých ľudí zaujímala podľa mňa, hej, objektívne, to oni neukážu, alebo ukážu len polovicu, ukážu 50%. A čo som si všimol, že takéto negatívne správy oni vysielajú cez obed, keď je malá sledovanosť, lebo ja som doma, ja som na materskej, takže priznám sa, mám tú TA3 zapnutú, ale ja sa na tom smejem, hej. Takže hovorím, vôbec to neukazujú, vôbec to nemedializujú tieto veci a hovorím, ja by som veľmi rád išiel ako nejaký sprievodca proste s nejakým reportérom, s kamerou a proste ukázal by som ešte jednu vec, by som vám chcel povedať, že dlho som sa čudoval napríklad s predajom drog. Hej. Je veľmi taký jeden vychytaný lokál, volá sa to, že Flex, v prvom becírku, to je pri Švédnom placi, a nedaleko je tzv. Vakcimer, akože policajná stanica, a všade tam sú umiestnené kamery. Hej. A keď ja sa tam zastanem pri tých schodoch, kde vlastne vychádzajú, tam oni majú veľkú kapacitu, tam niekedy cez víkend býva 1000 ľudí, obrovský podnik. No, a tam keď idete napríklad ako zákazník, tak vás minimálne 20 Afričanov osloví, že či niečo nechcete. Hej. Tak po takýchto oni nejdú. Hej. Ale po nás, po taxikárov, keď ja tam sa nesmie stáť. Hej. Ale viem, že tam idú zákazníci, vychádzajú, tak sa tam postavím. Tak hneď mi príde pokuta, o týždeň mi príde pokuta, že som tam stál v zákaze. Hej. Ale týchto oni neriešia. Hej, a dlho mi to bolo divné a dajme tomu aj napríklad aj v 15. becírku Sexhauser Straße, tam bola tiež policajná stanica a celý čas tam proste Afričania predávali drogy. Ako náhle zrušili túto stanicu, Afričania tiež zmizli. Toto je veľmi divné, toto doteraz nechápem. Hej. To je politická korektnosť toto, alebo ja neviem, či na tom tiež profitujú, alebo či štát na tom profituje, alebo či sa tí policajti boja, že im budú nadávať do rasistov, nechápem tomu. No a... Dobre, už ideme si dať prestávku a rozlučíme sa s vami a takto. Celá tá migrácia podľa vás, tak keď ste tam boli 15 rokov, tak 15 rokov ste videli vlastne tie zmeny. Zmenilo to nejak tú Viedeň k lepšiemu alebo k horšiemu, alebo je to také isté, ako to bolo pred 15 rokmi? No, viete, ja som rok už doma, hej, ale poviem vám, že čo som mal napríklad kamarátov, kolegov, Srbov, Cigáňov, s tými som akože tiež v pohode vychádzal, tam je veľa takých tých srbských Cigáňov, taxikárov, a oni mi povedali, že Amiro, že dobre, že si s tým skončil. Obidvaja ste tiež s tým skončili, že to je už katastrofa, čo sa tam deje. Že je to stále horšie. Ale v akom zmysle? Ja napríklad, ja som to ani nestihol povedať, akože ja som mal na mojej osobe boli spáchané 4 útoky zo strany imigrantov. Hej? 4 útoky. 2-krát s nožom, raz som bol zasiahnutý sprejom, raz som sa pobil. A raz mi chceli kočku, tiež Slovenku mi chceli znásilniť v aute. Takže hovorím, to je... Neviem, či máme toľko času, hovorím, ja som... Nie, však dobre, veď v poriadku. Tak môžem to povedať? Aspoň jeden nejaký zážitok? Dobre, povedzte ešte jeden, dobre. S tou Slovenkou. Bolo to na Silvestra, bolo okolo 2:30, proste videl som skupinku ľudí. Na Silvestra je dobre pracovať, pretože vtedy je veľa zákazníkov. Tak som zastal pri skupinke ľudí. Ešte počas jazdy sa mi otvorili dvere a nasáčkovali mi 2 týpkovia, už som vedel, že sú to nejakí Irančania alebo Sýrčania. Sadli si dozadu, medzi seba si dali kočku, ktorá bola, čo som si všimol v spätnom zrkadle, že bola, dá sa povedať, že bezvedomí, a počas jazdy ju začali obťažovať, rozopli jej zip, ju tam prstovali, fotili sa pri tom a kričali pri tom Allah Akbar, hej. Takže toto som už mal dosť, tak som proste zamieril. Oni chceli ísť do najbližšieho hotela, hej, tak ja som proste, oni sa nevšimli, že som zmenil cestu a že som išiel na políciu. Ako náhle
zbadali vonku auta zaparkované policajné, tak sa zlakli a ušli. Lenže kočka mi zostala povyzliekaná v aute a ja som mal problém. Tak som zamkol tak, ako bolo auto, som išiel zavolať policajtov. No lenže čo sa stalo? Oni proste na začiatku začali mňa podozrievať, že som to ja spravil. Hej. Tá kočka sa potom horko ťažko prebrala, potom ona úplne bola mimo, ona povedala, že kde som dal jej sestru, pritom ona nastúpila nie s jej sestrou, ale s týmito dvomi typkami a nakoniec sa to vysvetlilo, ona tam zostala, mne povedali, že si ma predvolajú, ešte dokonca šéf mi asi pred pol rokom povedal, že tam mám predvolanku, ale to ja už nejdem riešiť, to nič neprinesie, rozumieť. No a ďalšia vec bola to, že ja som mal veľa takýchto napadnutí a ku koncu už nechcel som mať s nimi nič spoločné, som ich odmietal, dokonca som odmietal, keď si mi sadli do auta, tak som ich doslova vyhodil. Som ich doslova vyhodil z auta a jeden proste, keď sa naštval, keď vystúpil z auta, vrátil sa, ukázal mi svoj mobil, hej, ukázal mi fotky, ako on a jeho kamarát držia odrezané hlavy. Tak čo mám k tomuto ešte povedať?